Velké okamžiky se rodí z velké příležitosti. A takovou vy dnes máte. Dnes večer, hoši. Vy sami jste se o to zasloužili. Jeden zápas. Když budeme hrát 10krát, jednou vyhraje. A to je právě dnes. Jeden zápas. Dneska je ubrusný. Dnes se jim vyrovná. A my je dnes taky porazíme, protože na to máme. Dneska jsme ten nejlepší hokejový tým na světě. Narodili jste se jako hokejisti. Každý z vás. A žili jste pro tenhle dnešní večer. Je to váš čas. Jejich čas už skončil. Jsou hotoví. Už mě nebaví pořád poslouchat, jak ohromně skvělý tým mají. Kašlete na to. Dnes je váš čas. Běžte tam a dokažte to. Puk je v strednom pásme, záverečných 10 sekúnd. Daniel Alfredson ešte pretlačil na backstream a vypadol Halákovi z lapačky, ale vytlačil ho mimo priestoru bránky. Lidstrémová delovka, sekera, gól! Gól nepadol! Sme v semifinále olympijského hokejového turnaja. Paráda, chlapci! Slovensko je tam, kde ešte nikdy nebolo, medzi najlepšími 4 týmami olympijských 5 kruhov. Fantázia, Slovensko vyzve v semifinále domácu Kanadu. A vidíme teraz na ľade obrázok ako ten spred necelých 8 rokov. Marián Gáborík štartuje, gól! Marián Gáborík, gól! Predsa len si dal darček na 24. narodeninám. Gratulujeme mu aj my. Vynikajúco sme tam zapracovali. Marián Gáborík má rýchlosť. Marián Gáborík príležitosti do zodu, gól! Gól! Super Marián, číslo 2. Ideme hrať presilovku. Ešte Višňovského aktivita, jeho pokus, gól! Slovensko stižuje 1-3. Tak poďme chlapci, ešte to skúsme. Ešte poďme do Kanaďanov. Luongová suverenita naštrbená. Hráči držia nervy na úzde a Zedník im robí veľké problémy. Znovu sa mu podarilo získať puk. Ríšo, máš tam Mišal Hancuša, Zedníkov backhand je zničené! Gól! Gól! 2-3! Hancušová pomsta Weberovi! Tak tuto je! Skvelé! Skvelé! Ešte máme 4 minúty a 53 sekúnd! Gáborík! Gáborík! Marián Gáborík s obrovskou šancou! Gól! Marián Gáborík nám dáva nádej! Hore hlavu chlapci! Čas 43-38! Nebol ďaleko Demitra od toho, aby získal puk, ale tu je Marián Hossa, má proti sebe iba Tuomaru Rutuho. Hossa, prihrávka na Demitru, gól! Gól! Gól vo slavení! Vedieme v súboji o bronz 3-1! Nikým a ničím netečovaná, pozrite sa cez ten les, korčulí a hokejok. To bola žrtka! To bola žrtka! Človek sa už nikdy nedostane, ani sme boli, strašne to bolí. Neviem čo povedať. Odchádzali ste so slzami v očiach, ťažká rozlúčka z turnaja. Byť štvrtý alebo posledný je to presne to isté. Periaci zápas za takého stavu, to
To je neuveriteľná chyba, to nás bude, tak povedať, stráť do konca života. Ako to sa nedá opísať. Tento sen sa zmenil na najhoršiu nočnú moru v hokejovom živote a ja si myslím, že je to veľmi smutné, ale aj tak si myslím, že nikto na svete nie je tak smutný z toho, jak práve my. Dá sa vôbec povedať, ako veľmi